Dúfam, že všetko ide dobre. No, dobre. Dobre. Dobre, my ideme na Fortnite. Krista Boha. Bože, prečo mi to robíš? Už minútu. Počkaj, je to takto môžem robiť. No, dobre, hurá. Tak, my ideme asi... Nejde dopoznať túto hru. Kde ho poznať? Kto to pozrel? Respekt. Tá krása. A do Boha. Oh, yes! Nice! Počkaj. Dobre, ale my nejdeme túto mapu. Battle Royale. Shit water. Ja som si hovoril, že kolona, poďme, chcem ísť prečo.
červenej. Tak sa aj tak všetci natrebali do svojich želatky a celého ruky, aj keď je jasné na cestu. Teším sa. Helikopter, helikopter. To bude horor. Ok, som v kusí, idem od kamera, som na hlavne, no typka z červenom aute si asi myslela, že mám hlavne. Typka na hlavne, to je stop. Dojde, neviem. Nedodržala, ale ju úplne odignorovala. Tento kus som spoložil preto, lebo som typku zo zadu asi 3 minúty vyplikala kvôli tomu, že som nechala zapnutý bilka. A to je v pohode, to nie je až také hrozné, to sa mne nekrasná. Problém je v tom, že to typka vyplikalo asi 10 minút v kuse. Ja sa idem pozrieť do izby. Urej si tady. My sme aj zobrali. Hihihi! Škoda, až to si zrušili. Ja som bazen. Thank you.
To je bomba, že tu nič nehovorím a sa sústredím. Profesionálny riadič. Dal som jeden kill. Nice! Dobre. Dobre, máme modrý meč. Aha. Prečo nič nehovorím? Dobre, akože baví ma to. A som tu. Thank you.
Neviem, prečo som nekomunikoval. Dobre, počkajte. Počkaj, ja idem niečo nájsť. Ne! To nejde vidět. Ne. No. Dobre, tak si zahráme toto. Thank you.
Dobre, ešte si zahráme toto. Hej, fakt, 21 minút. To bolo... Tak, aké auto si prvé vybereme? Takže... Tak počkať, toto nie, to ste nevideli, takže toto ideme hrať. Dobre, čaute.